Otec, nedokážem byť tým, kým chceš, aby som bol. Chcem ísť vlastnou cestou. Chcem žiť život, v ktorom je radosť a vášeň. Chcem urobiť pre tento svet viac. Chcem dokázať veci, na ktoré budem hrdý. Chcem nájsť inšpiráciu a zmysel. Ako hovoríš ty a Tomáš Baťa, priveľa ľudí si vyberá ľahké cesty. Ale tie nevedú nikam. Ja chcem ísť ďalej. Rozhodol som sa. Vraciam sa domov. Slovensko potrebuje ľudí, ktorí veria v budúcnosť. Budúcnosť je vaša, Slovenská sporiteľňa.